som späť z Company Shop, ukážeme si, čo som kúpil. Haul! Takže, zemiaky, také malinké baby zemiaky, 65p. Takéto väčšie zemiaky, tieto sú baked potato na pečenie, 60p. Ďalej tu mám také drinky, toto je mocktail bezalkoholový, čiže mixovaný drink, broskyňový. Jedna fľaša 30p. Ľudia, pí, to znamená ako u vás centy doma na Slovensku, hej. Čiže 30p, možno, neviem, aký je kurz, ale možno 35, povedzme, hej, neveľa. Ďalej, takéto nápoje, toto je pečený alebo grillovaný ananás. Predstavte si, sóda. Vyskúšame. Takéto energetické, toto je Dropkick Tropical. 2 za 1 libru. Banány, jeden sáčok. Mám tu šťavu alebo juice ovocný. Sirup. 60p, myslím. Hej. Mám ďalšiu pixlu. Samé pixle som. Takže to. Mám tu, toto je cícer, 2 plechovky za libru. Ďalej. Toto je cereálie, retread, hej. Ani neviem, koľko to stálo, hej, ja sa pozriem, potom poviem koľko, hej. Ale určite dobré. Určite dobré. Lupienky. Rukavičky, hej, na zošuche, tak sa lúpem jak prasa, čiže to, zo slnka. Ďalšie lupienky, chleba. Takže toto mám multigrain, čiže celozrný, viacej zrn, taký, neviem, nie je krajaný, takže tieto pôjdu do mrazničky, hej, 40p za jedno a toto je sourdough, takže to, potom takéto vrecka na odpad, ďalej hrozno, myslím, že libru stálo, neviem už, ďalšie takéto rukavičky, 50p za 2 kusy, takže výborná cena. Takéto nanuky, malinové, rýžu so smotanou, milion, to je rice pudding, niečo ako rýžový nákup, taký fajný krémový. Papriky, 60p za 3 kusy. Paradajky boli 40p, cherry paradajky. Potom tie zeleninové rolky, výborné sú. 40p. Potom mám také veľké vrecko zemiakov. Tieto sú čo to je? Cesnak a bylinky. 2,5 kg za 3 libry. Super cena. A potom také, to je čokoláda, hej, na ozdobu alebo na dačo. Mliečna čokoláda, koľko gramov? 600 gramov za 2 libry. Takže to. A toto stálo 23 libier. A skúsim nájsť toto, koľko stálo tie cereálie, hej. Weetabix, Shred, 70p za toto, hej. Výborná cena. Vám to ukážem zblízka, hej. Takže toto tu pravdu povediac, nič moc. 20 libier, ja neviem, čo si vymyslíte. Myslíte si, že sa to oplatí? Vie byť aj lepšie, než sem tam. Takže tak.